Správy televízie Severka. V minulom roku si vyžiadala neprehľadná križovatka medzi žilinskými mestskými časťami Závody a Bánová viaceré nehody. Križovatkou denne prechádzajú tisíce dopravných prostriedkov smerom na Hájik, do Bánovej či Závodia, ale aj do priľahlých obcí Hôrky, Bitarová, Brezany či Ovčiarsko. Stáva sa tu množstvo dopravných nehôd a škodových udalostí. Treba však spomenúť aj dlhú čakaciu dobu šoférov v rámci dopravnej špičky ráno a po obede a tiež prejazd nákladných vozidiel zabezpečujúcich stavbu tunela Ovčiarsko. Touto križovatkou, známou aj pod názvom Križovatka pri Fackárni, sa zaoberali poslanci aj na ostatnom zastupiteľstve Žilinského samosprávneho kraja. Otvoril som v tomto prípade problematiku známej križovatky pri Fackárni, čo je križovatka zo Žiliny do Bánovej a smerom hore na Haj, kde pravidelne bývajú dopravné kolízie. Myslím si, že túto križovatku je potrebné riešiť. Mám dobrú správu. Za účelom zvýšenia bezpečnosti v priebehu pár týždňov bude nanovo vyznačené vodorovné dopravné značenie, budú tam prestriekané čiary a budú tam rôzne bezpečnostné prvky. Avšak toto zďaleka nestačí. Túto križovatku do budúcnosti treba riešiť koncepčne, tak ako sa to rieši všade vo svete. A preto som navrhol zaradiť ju do investičného plánu a bol som uistený, že sa ňou Úrad Žilinského samosprávneho kraja bude zaoberať, čo som veľmi rád. Na základe rozhovoru s riaditeľom odboru dopravy a územného plánovania Žilinského samosprávneho kraja Ivanom Mokrým sme sa pozreli na aktuálnu dopravnú situáciu križovatky pri Fackárni. V výkrese vlastne vidíme pripravované úpravy vodorovného značenia v križovatke. Toto je hlavný dopravný smer, ktorý vedie zo Závodia smerom na sídlisko Hájik. Tu je pripojenie mestskej časti Bánova a tuto je napojenie na miestnou komunikáciu Žitná, ktorá zabezpečuje napojenie smerom do priemyselnej zóny, ale aj na sídlisko Hliny, Solinky a dá sa povedať čiastočne až na sídlisko Vlčince. V súčasnej dobe prebehne na tejto križovatke úprava vodorovného značenia a tiež osadenie optickej psychologickej brzdy, čo sú výrazné prvky nalepené na vozovke. Takéto značenie by malo umožniť lepšiu viditeľnosť vodičom z vedľajšej komunikácie na vozidla prichádzajúce po hlavnej ceste do križovatky. Tieto úpravy nie sú však konečné. Na stole je viacero variantov, viacero štúdií. V zásade sa hovorí o vybudovaní kruhového objazdu, ale toto už by som nechal na dopravných inžinieroch, aby to vyriešili tak, ako treba vzhľadom na dopravné intenzity, tak, aby sa plynule dostali domov ľudia tak do Bánovej zo Závodia, ale aby to nebrzdilo v žiadnom prípade dopravu smerom na Hájika z Hájika. Riešením predmetnej križovatky sa zaoberá aj žilinský dopravný generál, ktorý rieši aj trakčné trolejbusové vedenie. Do tejto problematiky vstupuje aj v rámci vybudovania 4. mestského okruhu, čo je doplnenie súčasného komunikačného systému, v jeho tretej etape predĺženie komunikácie Bánová, Hričovské podhradie, Kríž. A teda ďalším postupom a vyriešením križovatky pri Fackárni bude projekt s účasťou všetkých zainteresovaných, kde pôjde o väčší zásah do územia, sieti a objektov súkromných vlastníkov.